Dobrý deň, prajem. Vítajte. Ľudia, ktorí sa rozhodli si na dôchodok sporiť a znižujú tým budúce záväzky štátu, si za svoje rozhodnutie zaslúžia rešpekt. Namiesto toho sa stávajú rukojemníkmi čudných hier. Z jedného konca pohrdanie vládnej strany, ktorým znova a znova hovorí, že nerozumejú vlastným potrebám a vlastným plánom. A z druhej strany podhodnotené ponuky životných poisťovní. Rozumieme obavám sporiteľov, ktorí si v takomto zmetku môžu klásť otázku, či urobili dobre, keď vstúpili do druhého piliera, alebo či urobia dobre, ak v ňom zostanú. Odpoveďou siete je snaha urobiť v systéme poriadok, dať mu hlavu a petu a odmeniť ľudí, ktorí sa rozhodnú, že okrem poistenia si budú na dôchodok aj sporiť. Na tieto účely navrhujeme 4 veci. Prvou je možnosť v pravidelných 5-ročných intervaloch za spravodlivých podmienok vystúpiť z a vstúpiť do dôchodkového sporenia. Dnes sa chystá štvrté otvorenie druhého piliera za 8 rokov. Je to úplne nevyspytateľný, náhodný a zlý spôsob, založený na politickej svojvôli aktuálnej väčšiny. Namiesto nepredvídateľnosti a chaosu sieť ponúka jednoduchý spôsob, založený na pravidelnom opakovaní možnosti slobodne sa rozhodnúť práve na strane sporiteľov. Vládna strana hovorí, že dnes otvoríme druhý pilier, potom ho zase zavrieme a o rok, o dva alebo o štyri ho možno znovu otvoríme na ďalšie 2 alebo 6 mesiacov. Opozícia hovorí, že má zostať zavretý. Sieť navrhuje, aby toto rozhodnutie mohli bezpečným a predvídateľným spôsobom urobiť priamo ľudia, ktorých sa to najviac týka. Čiže sami sporitelia. Druhým návrhom je okamžité odstránenie diskriminácie 1,5 milióna ľudí, ktorí sporením si na dôchodok štátu pomáhajú. Ten im to vracia tak, že im z nároku na dôchodok z prvého piliera berie podstatne viac ako smie. Jednoducho ich tresta. Pričom na mieste by bola skôr odmena. Tú odmenu, okrem odstránenia tejto naozaj škandaloznej diskriminácie, navrhuje sieť v podobe možnosti sporiteľov, aby si po skončení doby sporenia mohli naložiť so svojimi úsporami nad rámec povinného mesačného minima podľa vlastnej úvahy. Čo to bude znamenať? Dve veci. Povinné mesačné minimum bude vyplácané ako pravidelný dôchodok, takže nebude hroziť prepad pod sociálnu sieť. A pričom možnosť naložiť s tým zvýškom podľa slobodnej úvahy sporiteľov vytvorí tlak na omnoho slušnejšie ponuky, než o akých vieme dnes. Štvrtým návrhom je sprehľadnenie a zjednodušenie a zlacnenie sporenia cez možnosť zlúčenia povinného a dobrovoľného dôchodkového sporenia, čiže druhého a tretieho piliera. V skratke, jednoduchý a užitočný štát musí prevádzkovať aj jednoduchý a užitočný dôchodkový systém, a ten dnešný je poznačený výraznou potrebou dotovať prvý pilier a jeho neudržateľnosťou v súčasnom nastavení a zároveň chaotickou a zbytočne drahou správou sporiacich pilierov. Naše návrhy by sporiteľom priniesli slobodu, predvídateľnosť a oveľa lepšiu vyjednávaciu pozíciu vo vzťahu k správcom ich úspor. Prednesieme tieto návrhy už dnes popoludní v podobe návrhu uznesenia Národnej rady, ktorým táto zaviaže vládu k príprave uceleného skutočného riešenia. Návrh uznesenia je pripravený, môžeme vám ho samozrejme ponúknuť. Je tu aj môj kolega, podpredseda siete, pán poslanec Beblavý, pripravený zodpovedať na akékoľvek otázky, ktoré by sa týchto návrhov a toho postoja mohli týkať. Nech sa páči. Nech sa páči. Moravová teatri, možno jedna, dve otázky. Ak hovoríte o tom jednom riešení, že zaviesť to mesačné minimum, to mesačné minimum, ktoré vlastne budú dostávať dôchodcovia, bude nejako stanovené jednotne pre všetkých, alebo to bude nejakým spôsobom odstupňované? Má to byť jednotne stanovené. Je to analogiou vôbec prvého vecného návrhu, s ktorým sieť prišla, a to bol návrh zákonnej garancie minimálneho dôchodku, tej prahovej hodnoty. A analogiou tohto
vo vzťahu k prvému pilieru by mal byť druhý pilier. Čiže áno, má to byť jednotne určené. Miro, ak chceš doplniť niekoľko slov k tomu aj ty, tak prosím. Ja veľmi stručne, že ak sa má zaviesť inštitút minimálneho dôchodku, ktorý my sme teda navrhli a teraz už navrhuje aj vládna väčšina, tak naozaj potom treba zaviesť do systému logiku, kde ak existuje minimum, o ktorom hovoríme, že to je to, čo človek musí mať, aby nebol na obťaž zvyšku spoločnosti, tak potom je aj logické dať mu väčšiu slobodu v nakladaní s tým zvyškom. Takže my aj práve preto v súvislosti s tým minimálnym dôchodkom navrhujeme nielen väčšie povinnosti, ale aj väčšiu slobodu. Ešte ak dovolíte, jedna otázka v súvislosti so životnými poisťovňami, tak tam je taký paradox v súčasnosti, že ani poslanci sa nemohli dostať v rámci Národnej banky Slovenska vôbec k výpočtu tých dôchodkov. Toto plánujete zmeniť? My chceme ísť hlbšie, lebo ja podporujem ten návrh, aby poisťovne museli viac zverejňovať, ale úplne povedané, oni dneska zverejnili tie rôzne ponuky a ako si to samo o sebe ich neprinútilo, aby tie ponuky skonvergovali k tej najvýhodnejšej. Takže my si myslíme, že ten návrh na zverejňovanie je pomerne slabý. Preto ten náš návrh hovorí, že v okamihu, keď spojiteľ, ak by dosiahol to minimum, si zvyšok mohol vyplácať postupne alebo inak s tým slobodnejšie narábať, tak buď by životné poisťovne dokázali dať dobrú ponuku, ktorá by bola pre ňoho k tomu by som mal primeraná, alebo by ich proste vôbec nevyužil. V tej chvíli táto detailná regulácia stráca zmysel. To znamená, že áno, určite tá transparentnosť je vhodná, ale my navrhujeme silnejšie riešenie. V tom sme sa dali inšpirovať aj Veľkou Britániou, kde tiež 10, a tam je oveľa rozvinutejšie ten trh, lebo u nás sa často hovorí pravdivo o tom, že jeden z dôvodov, prečo tie anuity nie sú také výhodné, že sa len začína. To znamená, že tie poistenia nemajú technické rezervy, nemajú skúsenosti a tak ďalej. A v Veľkej Británii sú miliardy až desiatky miliard libier v tých fondoch, ktoré potom si ľudia za ne kupujú anuity. A napriek tomu teraz ohlásil britský minister financí len pred zo pár mesiacmi, že prestane ľudí nútiť kupovať si anuity, predtým k tomu de facto cez daňový systém nútil. Práve preto, že aj v takto fungujúcom systéme a zabehnutom systéme tie straty pre spojiteľov boli pomerne veľké, alebo teda tie náklady, aby som presne že tých anuit. Takže preto aj my sme sa tým dali inšpirovať si, že pokiaľ človek má zabezpečené to, že nezostane na krku spoločnosti, má mať viac slobody, než má dnes v tom, ako narába s tým zvyškom.